Viete, to záleží od toho, akým spôsobom tá téma je podaná. Ako boli časy, myslím, druhá polovica 90. rokov, keď už to každému tieklo ušami von a všetci mali pocit, že toho je veľa, ale toho nikdy nie je veľa, ale naozaj je dôležité, ako sa o tom s tými ľuďmi rozprávame, pretože ja si myslím, že keď hovoríme o postojoch a snažíme sa budovať postoje k tomu, je to dobrá vec, pretože informačná kampaň proti drogám je málo účinná, pretože napríklad aj dospelí vedia všetko, alebo temer všetko o fajčení a o tom, čo môže fajčenie priniesť a napriek tomu fajčia. To znamená, je to otázka emócie a teda treba pracovať pri tej prevencii s emóciami mladých ľudí. A to sa dá stále. Keď sa pozriete po tejto miestnosti, tak vlastne snažíme sa viesť tie deti k tomu, aby si dokázali a boli ochotní uvedomiť svoju hodnotu. Aby dokázali so sebou samými narábať tak, aby nepotrebovali nejaké náhrady, aby si vedeli navodiť dobrý pocit tým, že niečo urobia, a nie tým, že sa zhulia alebo opijú. To, čo tu vidíte, a tie zručnosti a tie činnosti, ktoré sú len prostriedkom k toho, aby sme dokázali nadviazať komunikačné kanály, to je presne tá práca s emóciou. Oni tu s týmto pracujú, pritom sa s nimi rozprávame, vnímame ich, snažíme sa zistiť, čo nimi hýbe, kde treba posunúť nejaké postoje, alebo kde sú tie postoje v poriadku, kde ich treba len podporiť, ktoré treba potlačiť. Tie činnosti, áno, oni sem chodia, to je tak, ako deti k nám chodia, je to centrum, ktoré je otvorené v podstate denne, okrem víkendov, popoludní. Väčšinou je tu neštrukturovaná činnosť, to znamená, že deti si sem prídu, sadnú si, nudia sa tu, hrajú tu ping-pong, robí sa s hlinou, ale často aj nakrúcame film, mali sme aj aktivity také, že sme nacvičili divadlo, chodili sme po materských škôlkach s tým divadlom, teda decká nacvičili divadlo, to znamená, toto je tá práca s tou emóciou. Preto sem deti chodia, pretože tu sa niečo deje. Alebo sem prídu a sadnú si sem a hovorí, nudím sa, alebo pretože môže proste provokovať dospelého, pretože sa snažíme ponúknuť vzor dospelého, ktorý je trošku iný. Tu na dieťa nemusí podať výkon. Doma musí, v škole musí a vždy je to odmena trest, tu na je to o inom. Lebo môžeme, hej? To znamená, že snažíme sa vytvoriť nejakú protiváhu tej súťaži, ktorá je v bežnom živote.